pri ďalších, toto by som už ani nenazval, takže Bravo News, ale niečo pred premiérou Bravo Talk. Určite všetci viete, v tejto dobe, keď ja natáčam toto video, čo je tretí deň po sebe ďalšie Bravo News, tak už je na hodina premiéra na Bravo Talk a mne už sa niečo podarilo zistiť. Niečo aj nové z VK Bravo Streamu, niečo zo Star Parku. Takže to mi viem zdržovať, ak si nový, daj si odber, no a poďme rovno na to. Tak ja poviem tak postupne až nakoniec k tomu Brawl Talku, takže aby som začal rovno tým, že včera niekedy podvečer som išiel na tú stránku starpark.biz a čo tam vidím dole v rohu pod tým e-mail, čo som vám hovoril, že to budem tú stránku sledovať, tak tam vidím nejaké odpočítavanie, ktoré môžeš vidieť teraz. Reálne, tam je nejaké odpočítavanie. Včera tam bolo ešte, že 13 hodín, nejakých 59 minút a nejak niekoľko sekúnd. Teraz je tam už iba 8 hodín a niečo. Ale zase nedá sa povedať, či to je naozaj, že 8 hodín, niekoľko minút a sekúnd, pretože to není rozdielne. Vidíme iba proste 6 čísel za sebou, alebo teda už teraz iba 5 čísel, ako sa to odpočítava. A vyzerá to na nejakú 17-18 hodinu, keď by to mohlo skončiť a vážne neviem, čo by vtedy mohlo prísť. Niečo sa na tej stránke zmenilo, alebo tak, no každopádne ja ju budem sledovať. No a poďme teraz ďalej. OK, ďalší deň, teda už je nedeľa, aj teraz, keď zrašte to video, tak je nedeľa. Ja som zase išiel na túto stránku starpark.biz, išiel som tam, kde bolo to také CDčko, pamätáte si. No a nič sme tam vlastne nevideli, vtedy bola tam iba prázdny rámček a teraz som tam išiel a táto fotka tam bola hrozná kvalita. Vidím tam teda, ja tam vidím nejaké dve osoby, nejak oblečené, neviem to veľmi moc špecifikovať, pretože je to vážne rozmazané, tie farby sú tam úplne pomiešané, ale určite viem, že na 100% sú tam nejaké tie dve osoby, za nimi je nejaká polička alebo niečo, no bližšie to neviem špecifikovať, no ak tam ty vidíš niečo lepšie, tak mi to kľudne môžeš napísať do komentára. Už dlhšie sme sa nebavili o VK Bravo streame, ktorý je teraz posledný veľmi čudný a väčšinou keď tam prídeš, tak vždy to sleduje viac ako 1000 divákov. No a včera po vydaní týchto vlastne Bravo News sa tam stalo to, že tak zrazu sa stalo to, že tam vlastne prišiel z ničoho nič Maxo Energy Drink. Ako sa to stalo, sa poďme pozrieť teraz. A to je celé, proste zrazu z ničoho nič začalo škrípať, potom to sticho, zrazu sa tam objavil Maxov Energy Drink tak položený, trošku sa tam zmenili tiene, asi minútu tam bolo ticho a zrazu tam vydalo taký krátke chrapľanie a potom už zase to tak šumelo, jak sme my mohli počuť. Medzi tým sa tam objavovalo strašne veľa nových zvučiek, ale tie už nie sú také podstatné. Taká jediná podstatná bola taká, že hovorili, že sobota je zrazu pondelok, pretože pondelok má byť teda Brawl Talk, ku ktorému sa ešte dostaneme. No a poďme ďalej, čo sa nasledujúcu noc s touto energy drinkom od Maxa stalo. Tak ľudia, nasledujúcu noc sa stalo to, že nečakane sa ten Maxov energy drink vylial, z neho sa vyliala ešte nejaká tekutina, a to môžeš môcť vidieť teraz. Takto nejak to blblo, teda takto haprovalo, videli sme tam na tých monitoroch také tie čmuly, proste keď sa vám bije napríklad nejaká voda na klávesnicu, tak to poznáte, vyskratuje sa vám to. No takto to blblo nasledujúce asi 2-3 hodinky a potom sa stalo niečo, čo nikto nečakal, doteraz to ide, ja vám dám link dole, do popisku môžete si to ísť pozrieť. Je to vážne creepy, čo sa stalo, tak počúvajte teraz a potom si k tomu zase niečo povieme, pretože toto tu na čo sa stalo, tak podľa mňa týmto, toto je vážne, ako som povedal, creepy. Okay, now they're coming in for real. Now, get out of my truth booth. Now. Remember my truth, I said. Tak čo, mne osobne to príde veľmi creepy, že zrazu tam začal kričať nejaký ujko, niečo pomôcť, takým hrubým hlasom, kričal, zrazu to vysielanie prerušilo, začal blikať také tie majaky červené, teda a začal blikať to červené svetlo, kričal strašne, ako keby o pomoc alebo niečo a potom zrazu prestal, celé to stichlo a doteraz to vydáva ten zvuk,
taký, jaké, neviem čo to môže byť, nejaký poplach, hej, a blíka to červené svetlo, takže ešte sa na to chodte pozrieť. A podľa mňa takto oni chcú ukončiť tento stream, pretože sa ťahal niečo cez 5 mesiacov a toto je podľa mňa celkom dobrý spôsob, ako ho ukončiť. Podľa mňa ten celý stream nadväzoval iba na Star Park, o ktorom sa teraz poďme pobaviť, takže poďme na to, na informácie k Bravo Talku. OK, tak poďme na to. Bravo Talk, teda Bravo Stars už nahodil Bravo Talk, je to nečakanie. Zajtra o 10. hodine, keď budeme všetci v škole. Mne končí škola až o 3. takže reakcia bude trošku neskôr. Dúfam, že si ho niektorí z vás prídu pozrieť. No teraz poďme k tomu, čo tam vidíme. Vidíme tam nejakého Brauera, nejaké to ružové pozadie. A čo si môžeme všimnúť hneď je, že vlastne je tam napísané Waking Star Park, takže to bola správna teória. Poďme teraz k tomu názvu. Vidíme tam Bravo Stars, Bravo Talk, Welcome to Star Park, áno, vítajte v Star Parku. A čo je za tým? Je napísané Gift Shop. Čo to znamená? Že sa bude dať giftovať, pravdepodobne aj Bravo Pass, keď to je Gift Shop. Už som to hovoril asi tak mesiac dozadu, že sa bude dať giftovať Bravo Pass. Niektorí ste mi písali do komentárov, že to je fake. Tak proste, není to fake, naozaj sa bude dať giftovať, neviem čo všetko, a viem, že sa má dať giftovať Bravo Pass, čo je dosť dobré. No a potom je tam Call It and More. Včera som hovoril o tom Brawlerovi Call It, ktorého môžeš vidieť napríklad aj teraz, a zase ste mi niekto písali, že to je fake. Tak ľudia, není to fake. Čo je podľa mňa fake, tak to tam nedávam do videí. Tak toto som vám chcel povedať a ešte už je tam iba, že more. Za mňa to bude dosť zaujímavé, pretože ten celé to pozadie tam zrazu je také ružové a taktiež si Brawl Stars zmenil logo na to smajlikové. Môžeš to vidieť napríklad teraz. Napomeň teraz ešte k jednej tajnej informácii. Táto informácia není ani tak, že tajná, že by si to nemohol vedieť, ale kto vie trošku lepšie pracovať s počítačmi, vyzná sa v odkazoch a tak vie zistiť podľa toho, keď je nahodená premiéra na YouTube, aké dlhé je to video, ktoré je v premiére. A ja som sa to už naučil robiť a zistil som, že Bravo Talk, tento Bravo Talk, ktorý hovorili, že má byť krátky, že sa iba vrátili z dovolenky, takže nás Ryan oklamal a tento Bravo Talk, ľudia, má mať neuveriteľných 8 minút, áno, kľudne mi niektorí neverte, ale tento Bravo Talk má mať naozaj 8 minút, takže toto bude najdlhší Bravo Talk za tie 2 či 3 roky, čo Bravo Stars robí Bravo Talky, takže tam bude toho za mňa extrémne veľa, keď má mať Bravo Talk 8 minút, 4 minúty, čo bol minulý, tak tam toho bolo strašne veľa a teraz, keď má mať 8 minút, tak to bude extrémny Bravo Talk, takže tešte sa na reakciu, dúfam, že si ju vážne niektorí pozriete. No a to bude všetko v dnešnom videjku, ak sme čo, like, odbry, zdieľačky, ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka z Brawl Stars a zatiaľ sa maj a čauko!